V tomto videu televízie Kváskovanie si podrobne ukážeme cestu premeny obilia na múku. Odhalíme vám to, čo je očiam verejnosti bežne skryté. Vyspovedali sme profesionálnych mlynárov, aby nám odhalili tajomstvá výroby kvalitnej múky. Vypravili sme sa na niekoľko dní do mlynu Trenčan, aby sme dokonale pochopili, ako vzniká múka, na čo treba pri jej výrobe dbať a čo všetko sa dá pri procese výroby múky ovplyvniť. Vyrobiť kvalitnú múku je umenie súladu mnohých krokov. Vďaka najmodernejším technologickým postupom a zariadeniam mlynár riadi a kontroluje proces celej výroby múky, a to 24 hodín denne. Započúvajte sa s nami do slov skúseného mlynára, ako funguje mlyn. Týmto ovládame celý mlyn. Toto, čo ste tu videli, tak tady sa spúšťajú linky, odstavujú sa linky a vidíme vlastne, čo to tam robí. Takže túto tá pšenica prejde šnekom do ďalšieho šneku, vyťahom z hore sa vyniesie, potom ide na také základné čistenie, to je sitový triedič, tam sa tuto je taká vzduchová skriňa, tam odsáva plevy, prach, čo je malé sa prerosie dolu, čo je veľké ostane na site, pšenica ostane v strede a ide na ďalší stroj. Odkamienkovač, tam je to také zaujímavé na tom odkamienkovači, že vlastne vzduch nadľahčuje pšenicu, je tam sito a pšenica vlastne teče vzduchom. Ona nejde na site, je to nastavené tak, že aby ju nadľahčilo iba do určitej úrovne. Kameň je ťažší, takže ostane, nebude nadľahčený. Pleva je vysatá hore. Takže ono to vlastne, pšenica teče dole kopcov, kamene idú do kopca. Potom to z odkamienkovača ide výťahom. To je vlastne sonda, čo sa tam pridáva voda, tuto ešte voda nejde do toho, voda sa pridáva až tu, ale tuto to meruje. Potom je tu Sortex, to máme nový stroj, tam sú aj kamery v ňom, on to vyfúkuje. Potom odieračka, keď je na tom zrne napríklad nalepená voľaká blato, že tam bude, keď sa kosí, že tam ostane nalepené, alebo že tam je šupka, tak ono to naruší, odierie to a pšenica ide ďalej a cez to si to prepadne odpad. Takisto je to aspirované. Potom výťahom to ide hore. Voda sa tam nepridáva kvôli tomu, že aby sme my zarobili, aby bolo viacej múky, o neviem koľko percent, ale pridáva sa tam preto, lebo keby sa nedala do pšenice voda, tak tá šuba sa rozumela na drobno. A takto, keď sa tam pridá, tak sa naruší ale rovnová vrstva a ten obal ostane huževnatý. Takže sa to vymele potom od jadra k obalom. To je plné ten zásobník. Od spodu až po tady to je to plné. Tuto stále odoberáme tú pšenicu, tuto ju stále pridávame. Tu je sonda, keď to zasignalizuje, že to je plné, odstaví dávkovače, postupne podstavuje linku a tu je nastavený potom čas, aj tu je nastavený, tento čas je na túto linku, toto je na malú linku. Tu sa to odleží a potom už odležané je znova to čistenie, to kontrolné. Tu je už iba jeden čistiaci stroj. Potom to ide na váhu do malého zásobníčka, ešte tam sa dá pridávať voda, ale nepridávame. Tým by sme vlastne docielili to, keby tam pridávame vodu, že ešte vyzúževateľov ten obal, ale nie je to treba, máme čistú múky aj postupne. Keby ste mali horšie zrno, museli by ste pridať? Nie. Alebo lepšie, alebo čím je lepšie, tým je tvrdšie, nie? No ale zase nie je to dobré, keď je iba tvrdá, lebo potom sú tam vysoké lepky a zase keď má múka 40 lepkov, tak je s tým problém. Takže musí tam byť zmes. Musí mať pekárske vlastnosti vlastne. Lebo čo už je tvrdá pšenica, to je skôr na zlatý kvás, na polom trochu dobre, ale zase nie je to dobré na hladké múky. Tá múka potom je aj, má iný odtieň a potom má dosť farby ten chleba. Alebo hocičo, čo sa z toho spraví. Aj to sa v labách pozerá, že keď má iný odtieň pšenica, aj to sa nebere pod práci. Napríklad, že býva taká žatva, že sa stane, že farby do červená, nie doslova, ale má také nádychy do tomu rastu, alebo do šeda. Môže byť. Keď je do šeda, tak sa tá pšenica nezobere, aj keď je pekná.
lebo zase by nebola pekná múka, bola by kvalitná, ale nebola by. Čo robia potom s takým zrnom? Predajú to inde. Im to zoberú, my to nezoberú. V praxi to vyzerá takto. Zrno zo sila sa posúva na prvé čistenie. Sitový triedič oddeľuje ľahké nečistoty, odkamienkovač zbaví zrno kamienkov a vysaje plevy. Zrno ďalej putuje do Sortexu, špeciálneho zariadenia, kde je každé zrnko kontrolované podľa farby optickým systémom kamier. Všetky odchýlky od normálnej farby zrna sú vyfúknuté do odpadu. Takýto dôkladný proces čistenia zrna je možný len vďaka moderným technológiám. Následne odieračka vyčistí zrno od vrchných vrstiev obalu, ktoré by mohli obsahovať prípadné znečistenia. Potom zrno prechádza automatickým nakrápacím systémom na navlhčenie do vlhkosti 17%. Tým sa naruší aleurónová vrstva zrna, obal sa stane robustnejší a pri mletí sa ľahšie oddelí od endospermu. Teda navlhčenie zrna je dôležité pre správne pomletie. Pred samotným mletím prechádza zrno posledným kontrolným mokrým čistením. V minulosti sa múka v mlynoch mlela medzi mlynskými kameňmi. Odieraním kameňov sa pri mletí dostávali do múky aj drobné čiastočky kameňa, ktoré znehodnocovali múku. V mlyne Trenčan sa v súčasnosti múka melí na takýchto mlecných stoliciach, ktoré majú špeciálne oceľové valce s rôznym rýhovaním. Rýhovanie valcov je veľmi dôležité, ovplyvňuje kvalitu a stupeň vymletia. Valce sa musia pravidelne vymieňať, inak by klesala kvalita múky. Zrno sa melie na viac krát. Každým mletím vzniká iný typ múky, iný stupeň vymletia toho istého zrna. Preto napríklad, keď chceme vyrobiť polohrubú múku, zrno musí prejsť viacerými mlecími strojmi s rôznymi druhmi mlecích valcov. Prvým mletím sa získava šrot. Zrno sa rozpučí, aby sa narušil obal a ľahšie sa od seba oddelovali jednotlivé časti zrna. Následne sa múka ďalej melie a postupne sa čistí. Vyberajú sa jednotlivé pasáže zrna, spájajú sa, oddelujú a zlúčujú do jednotlivých typov múk. V spolupráci s mlynom Trenčan sme vyvinuli špeciálnu edíciu múk na kváskovanie, ktoré spĺňajú tie najvyššie požiadavky na kvalitu. Múky sú rizo slovenské, bez akýchkoľvek aditív. Zrno nie je GMO a je bez akýchkoľvek reziduí pesticídov. Aj vďaka tomu získali všetky múky na kváskovanie certifikát Slovak kvality. To je jaká? To je úplne že hladká? A to odlavejú. Z toho to je toto. Mlyn Trenčan je dostatočne veľký na to, aby vedel zaručiť stálu kvalitu a kontrolu múky, no súčasne je dostatočne malý na to, aby dokázal zastaviť výrobu klasických múk a prestavil ju podľa špecifických požiadaviek múk na kváskovanie. V úvodnej edícii sme uviedli na trh týchto 5 druhov múk na kváskovanie. Ražná celozrnná múka, ražná chlebová múka, pšeničná chlebová múka, pšeničná polohrubá múka a pšeničná hladká múka. Nie je mlyn ako mlyn, nie je zrnko ako zrnko, nie je múka ako múka. Zomliť dobrú a kvalitnú múku je naozaj dlhý a náročný proces. Do kváskovania, priatelia!